čaute ľudia, dnes vás vítam u môjho videa, v ktorom si ochutnáme Moonov citrón aloe vera drink. Zase, áno, už som našiel i ten jablkový, i ten citrónový a dneska si ochutnáme citrónový aloe vera drink. Takže ideme na to. Tu je ten druhý, aby ste si nemysleli, že je to fake. A ideme na to. Urobíme Dobre, takže som zvedavý. Hodnotím 8,5 z 10 kvôli tomu, lebo bolo to kus sladšie. Mi tam vadilo, že je to kus sladšie, hej. Takže tak. Takže na budúce bude ochutnávka jablkového drinku a tak. Nezabudnite dať like, odber, blížime sa k tým 65 odoberateľom, takže prosím, dajte ho tam. Goodbye.